Čo si myslíš, čo má Nitra a nemá žiadne iné mesto? Históriu, to má čo máme napadne. Pekný hrad, len by sa mali ináč o to starať. Čo si myslíte, že má Nitra a nemá žiadne iné mesto? Nemá Igora Kršiaka, krásne historické budovy a úžasných lokál patriot ľudí. A nikto nemá co voňať hrať. Nitra zostala podľa mňa mŕtve mesto. Nemáme, mali sme lanovku. Výnimočný. Tak veľký potenciál. To rozhodne nemá žiadne iné mesto v širokom okolí. No, hrad nitriansky, predsa. Čo si myslíš, že má Nitra a nemá žiadne iné mesto? Nitra má jedinečnú históriu, ktorá není porovnateľná so žiadnym iným slovenským mestom. Však zabor. Skvelý kultúrno-historický potenciál pre cestovný ruch. Na Slovensku je nevyrovnateľný. Históriu. Bohatú históriu. Čo má Nitra a nemá žiadne iné mesto? Čo má Nitra, čo nemá žiadne iné mesto? Hrad úžasných ľudí, perfektné kolektívy v materských školách, v základných školách a entuziasmus